Tento obraz nesie odkaz Zošovej knihy Radosť, šťastie, ktoré pramení znútra. Dovolte mi, aby som vám najprv povedal jeden krátky vtip. Môj doktor trval na tom, aby som vás navštívil, povedal pacient psychiatrovi. Boh vie prečo, som šťastne ženatý, mám stále zamestnanie, veľa priateľov, žiadne starosti. Odvetil psychiater a natiahol sa po svoj zápisník. A ako dlho to už trvá? Šťastie je ťažké uveriť. Zdá sa, že človek nemôže byť šťastný. Keď hovoríte o svojich depresiách, smutku a trápení, všetci vám veria. Pripadá im to prirodzené. Ak však hovoríte o svojom šťastí, nikto vám nedôveruje, nie je to normálne. Sigmund Freud po 40-ročnom skúmaní ľudskej mysle, po experimentoch s tisíckami ľudí a pozorovaní stoviek narušených myslí dospel k záveru, že šťastie je len výplod fantázie. Človek nemôže byť šťastný. Veci si môžeme pri najlepšom trochu spríjemniť, ale to je všetko. Pocit smútku môžeme pri najlepšom trošku zmierniť a dosť. Byť však šťastný, to človek nemôže. Znie to veľmi pesimisticky. Ak sa však pozriete na ľudstvo, zistíte, že presne tak sa veci majú. Zdá sa, že je to fakt. Nešťastné sú iba ľudské bytosti. Niečo sa pokazilo hlboko v ich vnútri. Hovorím vám to však na základe vlastnej skúsenosti. Ľudské bytosti môžu byť šťastné, šťastnejšie ako vtáky, šťastnejšie než stromy, šťastnejšie než hviezdy. Ľudské bytosti totiž majú niečo, čo nemá žiadny strom, žiadny vták ani hviezda. Ľudia majú vedomie. Ak však máte vedomie, máte k dispozícii dve možnosti. Buď môžete byť šťastní, alebo sa môžete stať nešťastnými. Je to vaša voľba. Stromy sú šťastné jednoducho preto, že nemôžu byť nešťastné. Ich šťastie nie je ich slobodnou voľbou. Musia byť šťastné. Nevedia, ako byť nešťastné. Nemajú na výber. Vtáky už trilkujú v korunách stromov. Nie sú šťastné, pretože by sa tak rozhodli. Sú šťastné len preto, že nepoznajú nič iné. Ich šťastie je nevedomé. Je jednoducho prirodzené. Ľudia hľadajú meditáciu. Meditáciu potrebujete len preto, že ste sa rozhodli, že budete nešťastní. Keby ste si vybrali, že budete šťastní, nepotrebovali by ste žiadnu meditáciu. Meditácia je ako liek. Ak ste chorí, potrebujete liek. Ako náhle si vyberiete šťastie, ako náhle sa rozhodnete, že budete šťastní, prestanete meditáciu potrebovať. Začne k nej dochádzať samo od seba. Šťastie sa deje vtedy, ak ste v harmónii so svojím životom, ak s ním žijete v takej harmónii, že všetko, čo robíte, vám pôsobí radosť. Ak tomu tak je, zistíte, že meditácia vás nasleduje. Ak milujete svoju prácu, milujete spôsob svojho života, ste meditatívni. Nič vás nerozptyluje. Ak vás niečo rozptyluje, ukazuje to len na to, že vás to v skutočnosti príliš nezaujíma. Učiteľ neustále hovorí deťom: dávajte pozor, buďte pozorní. Deti sú pozorné, ale svoju pozornosť venujú niečomu inému. Vonku pred školou spieva z celého svojho srdca vták, dieťa venuje svoju pozornosť tomuto vtákovi. Nikto nemôže povedať, že nedáva pozor. Nikto nemôže tvrdiť, že nie je meditatívne, že sa nesústredí. Ono sa sústredí. V skutočnosti dočista zabudlo na učiteľa aj na rovnice, ktoré píše na tabulu. Dieťa si toho vôbec nevšíma, je vtákom, jeho spevom úplne unesené. Učiteľ ale hovorí: dávaj pozor, čo robíš, nenechaj sa rozptylovať. V skutočnosti učiteľ rozptyluje dieťa. Dieťa je pozorné, deje sa to prirodzene. Načúva vtáčiemu spevu a je šťastné. Učiteľ ho vyrušuje a hovorí mu: nedávaš pozor. Učiteľ jednoducho klame. Dieťa dávalo pozor. Čo má ale robiť, keď je vták zaujímavejší? Učiteľ tak zaujímavý nebol. Rovnice dieťa vôbec nepriťahovali. Nie sme na zemi len preto, aby sa z nás stali matematici. Sú deti, ktoré vták nebude zaujímať. Môže spievať seba silnejšie a napriek tomu tieto deti budú sledovať to, čo sa deje na tabuli. Počty sú pre takéto deti. Keď dôjde na matematiku, ocitnú sa v meditácii, v prirodzenom meditatívnom stave. Našu pozornosť pohltili neprirodzené starosti, peniaze, prestíž a moc. Načúvať vtákom vám nezarobí žiadne peniaze. Načúvať vtáčiemu spevu vám neposkytne moc ani slávu. Pozorovať motýla vám nepomôže ekonomicky, politicky ani spoločensky. Tieto veci nie sú ziskové. Robia vás však šťastnými. Skutočný človek má odvahu robiť to, čo ho robí šťastným.